Ideme tu za našim finančným expertom. Tomáš, prosím ťa, čo si myslíš o kryptopodvodoch? Že toho máme v našich zemepisných šírkach naozaj požehnanie. Minulý rok nám tu skrachovala Exe Capital, skrachoval nám potom následne nejaký Zizi Group. Aktuálne sa bavíme o firme Elvex, ktorá tu prišla o licencie, skrachovala a nechala tu viac ako 30 000 Slovákov s vkladmi, ku ktorým sa už nikdy nevrátia. Vždy si dávaj pozor pri týchto spoločnostiach, ktoré ponúkajú príliš vysoké výnosy na to, či sú regulované Národnou bankou Slovenska, čo teda tieto firmy vonkoncom nie sú, dokonca Národná banka Slovenska na ne aj upozorňovala. Tie vklady v štandarde fungujú a výnosy fungujú tak, že z vkladov nových investorov sú na princípe pyramídy vyplácaní tí pôvodní a kým prichádzajú noví, tak sa to ešte stíha, ale potom následne to celé padne. A to napriek tomu, že sa snažia tieto firmy zviesť na nejakej kryptovlne, ktorú tu aj aktuálne máme. Vždy pamätaj jednu vec, a to, že dve najväčšie chyby ľudskej mysle sú niečo za nič a hneď a zaraz. Ak je to príliš atraktívne, ak to znie príliš dobre, niečo na tom smrdí.